Združenie Návrat pripravuje rodiny na to, aby prijímali nových členov. Nielen tým, že poskytuje psychologické a pedagogické poradenstvo, ale zaoberá sa takisto špeciálnym poradenstvom v prípadoch, kedy si rodiny osvojujú deti pochádzajúce jednak zo zanedbaného prostredia. Deti, ktoré sú týrané alebo zanedbané a deti, ktoré vyžadujú špeciálnu starostlivosť. Finančné prostriedky, ktoré v zbierke vyzbierame, pôjdu aj na tento účel. Nasledujúci príbeh vyrozpráva 27-ročný Ondrej, ktorý vyrastal v pestúnskej rodine. Porozpráva o tom, aké úskalia malo dostať sa do pestúnskej rodiny, ako ťažko si nadviazal vzťahy s náhradnými rodičmi, ale napríklad aj o tom, ako mu pobyt v náhradnej rodine a láska, ktorú mu tí rodičia dali, dá sa povedať, zachránila život. Vyzerám, ako vyzerám. Niekto hovorí, že som Albánec, niekto Cigán, niekto Turek. Proste... A ja hovorím, že som len Slovák, ale Ondrej. Moju biologickú maminu som videl asi dvakrát. Raz v lete, keď si nás zobrala na týždeň, a druhýkrát na pohrebe. Ja som nevedel v podstate, kto to je. Ja som tú pani poznal týždeň. Povedali mi, že toto je tvoja mama, ale nevedel som, čo to znamená. A otca nevieme, nikto nevie, kto je, takže... Ja som išiel na pohreb, keď som bol v domove, ja neviem, rok. Detko nové bolo dieťa ako produkt. Tie emotívne veci tam sa vôbec neriešili. Preto som sa všetko musel učiť od znova. Napriek tomu, že som mal 10 rokov. Mám rodinu novú, podporujú ma vo všetkom. Neberiem, že nie sú moji vlastní rodičia. Čo ešte, mamka? Tu som sa zabudla spýtať. A tak to má ocko vyriešené už podľa mňa. Hej? No jasné. Moment. V robote. Vymením hrable. Hrable za palicu vymením. Konečne je robota, ktorá ma baví. Lebo toto chcem... Aby sa neťahala po zemi, hej? Aby sa ťahala tam. Aby sme ten... Pamätáš si, keď si prišiel taký prváčik? Kde? V detskom domove? Nie. Keď si prišli k nám. No ja si pamätám... Ale áno, pamätám si všetko. No, vidíš, boli to veci, čo už ma ovplyvnili, ja už tam bol cít. Ten moment s dedom, keď sme boli na zlatej svadbe, tak to bola pecka. Vtedy som si uvedomil, že naozaj som v rodine. Naozaj, vtedy to bol možno moment. To bolo presne to, že ste ma brávali na veci, miesta, kde absolútne som vôbec nemusel ísť. Ale ja som sa na to tešil. Takže to bolo také. To bolo super. No ale ten vzťah bol partnerský, alebo si mal pocit, že ťa... Ocko, dobre, ja som nevedel nikdy, čo je mama a otec. Ja som toto, čo ste ma učili, tak ja som to bral, že to je otec, to je mama. Tak ako sme si to presne popísali, nie že popísali, ako sme to cítili. Dostal som sa sem, získal som meno, som hrdý na to a rád sa vracam a vždy sa budem. Dostal si sa do prajného prostredia. Čo sa... Skoro som infarkt. Na nohavici je. Veď nevadí. Jak, ale však je veľká... No toto, tú kvopku dokončíme. Dokončíme ju? No pravda. Dobre. Koľko tam toho ešte máš? Tok. Už len kúsok, ocko. Môj synu, telocvikár vládza. Hlavne to, že ste ma naučili pomenovať danú emóciu. Asi. To znamená, že viem, čo je hnev a teraz sa hnevám. Viem, čo je láska, teraz sa, ja neviem, objímame. Objatia, tak to boli náročné. To si pamätám. Každý večer, že? Skoro povinne. Pre mňa najhoršie bolo prijať ťa, keď si bol taký strašne nahnevaný. Raz sme boli sami doma a ty si sa na mňa naštval. Už aj neviem prečo. Odrazu ja pozerám, ty s plačom, batoh na chrbte, vo vetrovke, oblečený. Hm. Ja tu nebudem, ja idem do decáku. To bolo najťažšie. To znamená, tu s pubertou prišli problémy, prišli starosti, emócie. To bolo najviac asi. Príkladov je veľa. Bitky s rodičmi,
krik, ja neviem, nejaké to predieranie svojho názoru, nejaké prebijanie. Ja som si musel uvedomiť, že určité pravidlá v rodine existujú a musia sa dodržiavať a za ne sa nesmie ísť. A určite som ich prestrelil miliónkrát, takže mal som možno veľakrát taký pocit, že kokso, Ondrej, už si to naozaj prehnal. Teraz si vážim to, že konečne dozrel. A ešte stále to nie je 100%. No, ešte troška bublinkuje. No, práve že začal som len bublinkovať, ešte to nie je. Aj, ale tie búrlivé obdobia už sú, dúfam. Aj za... dotyky vie teraz prejavovať. Áno, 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 tak je to lepšie. Aj dotykovie. Ale vždy to môže byť o mnoho lepšie, hej. Stále treba na tom, na sebe pracovať, na osobnosti. A... ja som šťastný za to, poviem za seba. Že sa môžem hocikedy prísť domov, hocikedy obrátiť na rodičov a na radu. Samozrejme, tú radu už tým, že som dospelý, nemusím zobrať, ale určite si ju chcem vypočuť. A ty, okej, okay, ak je to šťastie, tak som šťastný. Uh-huh. Že si môžem vždy prísť po názor. Kde by som bol teraz, keby si ma nezobrali Bendakovci, teda moji náhradní rodičia? Ja neviem, buď by som bol vo väzení, alebo by som nebol, alebo by som bol feťák možno. Som taký, aký som a som tam, kde som, kvôli ním. Určite by som bol vagabund nejaký, alebo by som nežil. Časť výťažku našej zbierky poputuje aj na tento účel. Ak nám chcete pomôcť, zašlite prosím darcovskú SMS-ku v tvare DMS medzera krídlo na číslo 877. Ďakujeme vám.